Toto je výsledok dvoch psov, ktorých som nechal doma 2 hodiny. Toto je výsledok. Toto máme vetranie na pradlový kôš. Prosím pekne. A toto je chodba. Všetko to má za na svedomí tento pes. Volá sa Zoša. Nie tak, Zoša? Ha? Ďabol, nie pes. Tota druhá bola jak rozhodca. Volá sa Windy. Čau Windy. Čau Windy. Mám čo robiť 2 hodiny. Takže toto je náš útulný bytík jednoizbový. Prosím pekne.